Svätý Izák Sýrsky povzbudzuje k boju voči vášni hnevu. Dáva si veľmi pozor, aby sme neupadli do ilúzie, že pôjde o ľahký zápas. Vykoreniť túto, ako aj ostatné vášne, je možné iba dosiahnutím pravej pokory. Spočíva v zreteľnom poznaní nášho stavu pred Bohom, uvedomením si biedy, ktorú spôsobil hriech v našom živote. Toto poznanie vrhá človeka k Božím nohám s prosbou o zľutovanie a milosť. Je to tak intenzívna potreba, že človek si doslova neuvedomuje nepravosti, ktoré mu spôsobujú druhý. Svätý Izák Sýrsky takto opisuje tento stav duše. Človek, ktorý nadobudol pokoru srdca, je mŕtvým pre tento svet. Kto je mŕtvý pre svet, odumrel vášňam. A pre toho, kto zomrel v srdci pre blížnych, diabol je mŕtvý. Možno, že považujeme toto poučenie svätého Izáka Sýrskeho za príliš veľkú výzvu. Musíme si však uvedomiť, že nám nepredkladá nič iné než učenie Evanjelia. Veď akú veľkú výzvu nachádzame v slovách Ježiša Krista. Buďte milosrdní, ako je milosrdný váš Otec. Svätý Makarius Egyptský hovorí, ak chceš poznať preveľkú dobrotu a Božie milosrdenstvo, naučíš sa tomu zo Svätého písma. Pozri na Izraelitov. Hoci proti Bohu dlho hrešili a urážali ho, on to milosrdne znášal. A keď sa k nemu obracali, rád ich prijímal. A keď sa znovu od neho odvracali, on ich neopúšťal, ale cestou prorokov ich volal, aby sa k nemu navrátili. Spoznávanie a napodobňovanie Božieho milosrdenstva nás nevyhnutne povedie na cestu nadobúdania pokory, ktorá spôsobuje odumrtie všetkých našich.